My sme sa vrátili včera z Bruselu v nočných hodinách. Dúfam, že teraz ma nebude nikto konfrontovať, ak poviem, že bolo asi 1:30 alebo 2 hodiny ráno. A keď som sa dnes ráno zobudil, tak som si kladol otázku, že bol som vlastne na samite ja včera? Alebo ste tam boli vy? Taká kopa klamstiev a nezmyslov, čo sa valí od rána. Pokiaľ ide o včerajší summit v Bruseli, to som teda už dávno nezažil. Chápem, že vždy je tendencia ublížiť Smeru aj Robertovi Ficovi, ale mojou povinnosťou je na to, čo sa dnes od rána na Slovensku deje, primerane reagovať, pretože asi nemalo zmysel robiť tlačovú konferenciu o polnoci v Bruseli alebo ráno na letisku v Bratislave o 2 hodine. Dámy a páni, začnem veľmi systematicky a jednoducho. Včera bol výbor pre európske záležitosti, na ktorom bolo asi 200 novinárov. Na tomto výbore bolo schválené stanovisko, ktoré ma zaväzuje. Toto stanovisko výboru pre európske záležitosti veľmi presne hovorilo, čo mám urobiť na rokovaní Európskej rady. Ak si nepamätáte, tak si pustite včerajšiu tlačovú konferenciu alebo zábery z toho výboru a prosím skonfrontujte, že či som urobil niečo proti týmto záverom, ktoré včera schválil príslušný výbor pre európske záležitosti. Idem postupne, pretože niektoré veci je potrebné opakovať. Možno, že pôjdem v niektorých prípadoch do detailov, ktoré vám ešte trošku viacej skomplikujú mieru pochopenia, čo sa vlastne udialo, ale chcem zopakovať, že závery, ktoré sme včera mali v Bruseli, pozostávali z 2 častí. Prvá časť bola štandardná časť ohľadne Ukrajiny a druhá časť bola o tom, ako zvýšiť obranyschopnosť Európskej únie. Záver ze včerajšieho výboru pre európske záležitosti bol, že podporím obidve časti týchto záverov za predpokladu, že bude zmienka o tranzite v časti o Ukrajine. Tomu sa samozrejme dostanem. Ako zvyčajne, maďarský premiér, ktorý má stále spory s Európskou komisiou a s Úniou ohľadne fondov, Viktor Orbán povedal, že nebude podporovať prvú časť, ktorá sa týkala Ukrajiny, preto v podstate ani neboli prijaté klasické štandardné závery Európskeho samitu. Bolo iba vyhlásenie predsedu Európskej rady, ku ktorému povedalo 26 členských štátov, že vieme s tým žiť. Ja som to povedal preto, lebo, opakujem ešte raz, sú tam dôležité závery ohľadne tranzitu plynu cez územie Ukrajiny. Potom bola druhá časť, tá sa týkala obranyschopnosti, za ktorú hlasovalo všetkých 27 členských štátov Európskej únie. Tam sú teda prijaté štandardné závery Európskej rady. Pár slov k tým záverom, alebo teda nezáverom. Tie prvé sú nezávery, tie druhé sú závery, ale to je nepodstatné. Naďalej platí, a včera Európska rada neprijala žiadny záväzok, pokiaľ ide o poskytovanie povinnej finančnej alebo vojenskej pomoci Ukrajine. Mám to povedať po rusky, po anglicky, keď chcete, môžem vám to opakovať inými jazykmi. Ešte raz. Akákoľvek pomoc, ktorá ide Ukrajine, vojenská a finančná, je postavená na dobrovoľnej báze. Veď som to včera na výbore povedal 1000-krát. Slovensko nebude dávať Ukrajine peniaze na vojnu a nebude dávať Ukrajine zadarmo žiadne vojenské výrobky. To je naša oficiálna pozícia, ktorú držíme a ktorú máme. Takže prvá vec sa chcem spýtať, keď už tak veľehlasne od rána kričíte všetci, kde som porušil rozhodnutie výboru pre európske záležitosti, ak som potvrdil to, čo tvrdíme už 3. rok. Nebudeme dávať Ukrajine žiadne peniaze na vojnu a nebudeme dávať Ukrajine žiadne zbrane. O tomto celom bola včerajšia Ukrajina, samozrejme bolo to za účasti ukrajinského prezidenta, ale keďže bola dohoda, že nebudú k dispozícii ani mobilné telefóny, ani iné záznamové zariadenia, tak nie som oprávnený ísť do kuchyne a rozprávať o priebehu diskusie, ktorá bola. Dámy a páni, Slovensku mimoriadne záležalo, aby sme vytvorili tlak na Európsku radu, pokiaľ ide o tranzit plynu cez územie Ukrajiny na Slovensko a potom ďalej do západnej Európy. Tá téma je dostatočne
známa. Viete, boli krajiny, a to musím potvrdiť včera, ktorí výrazne bojovali proti tomu, aby takáto zmienka v tých záveroch bola. A bojovali preto, lebo vedia všetci, že Ukrajinci nakupujú ruský plyn. To je prvý základný prúser, ktorý máme, taký ten morálny. Nám to zakazujú robiť, ale Ukrajinci to robiť môžu. A po druhé si uvedomujú, že zastavenie toku plynu z východu na západ spôsobilo prudký nárast cien plynu na európskom trhu. A máme fakt vo vnútri Európy pomerne vážny problém, pretože Ukrajina odsáva ten európsky plyn smerom na východ, čo je pre Európsku úniu pomerne vážny problém. Na výbore pre európske záležitosti som povedal, potrebujeme mandát, potrebujeme počuť od Európskej rady, že toto je problém a že tento problém sa musí riešiť. Ja považujem za veľký úspech, že napriek odporu niektorých včera Európska rada skonštatovala, že Komisia Slovenska-Ukrajina sa musí vrátiť k téme tranzitu plynu, musí nájsť nejaké relevantné riešenie a musia sa brať na zreteľ pripomienky, ktoré opakovane Slovenská republika hovorí. To znamená, že včera Európska rada uznala oprávnenosť a opodstatnenosť našich pripomienok a obáv, ktoré neustále vynášame, pretože vieme, čo to spôsobuje, ak ten plyn nepôjde cez územie Slovenska a ďalej do Európy. Musím len zopakovať, že kým je cena plynu v Európe aj vďaka rozhodnutiam Zelenského 45 eur za megawatt hodinu, v Spojených štátoch je to pod 10 eur, nemôžete jednoducho konkurovať. Čiže uzatvorím prvú časť. Včera sa Slovenská republika nezaviazala k žiadnej finančnej ani vojenskej pomoci Ukrajine. Ani by som to neurobil, lebo je to v rozpore so zahraničnou politikou, ktorú robíme, a plus také boli závery Výboru pre európske záležitosti. Ak iné krajiny, dámy a páni, majú záujem posielať na Ukrajinu rakety a peniaze, ako im v tom má Slovensko zabrániť? Povedzte mi, ako môže Slovensko zabrániť Nemecku alebo Francúzsku alebo niekomu inému, aby bilaterálne posielali peniaze na Ukrajinu a tam posielali zbrane. Môj názor na vojnu poznáte, ja som predsa vedľa Viktora Orbána považovaný za človeka, ktorý stále hovorí o mieri. Ja mám úplne iný názor. Nesúhlasím s touto vojnovou stratégiou. Ja nesúhlasím, aj sme sa o tom včera bavili, že cez silu dokážeme niečo zmeniť v najbližšom období. Preto, ak sa dostávam k hodnoteniu prvej časti včerajších záverov, považujem za veľký úspech, že tu máme politický mandát Európskej rady v podobe toho vyhlásenia, na základe ktorého budeme vytvárať eminentný tlak smerom na Ukrajinu. Pretože Európska únia nemôže dať pokyn členskému štátu, ktorý nie je členským štátom Európskej únie, aby niečo konal. Môže ale dať členským štátom, ako je Slovensko, ako je Európska komisia, pokyn, hľadajte riešenie. A predovšetkým, čo ja považujem za najpodstatnejšie, je, že uznala včera Európska rada výhrady a obavy, ktoré vznášame v súvislosti so zastavením tranzitu plynu cez Ukrajinu. Pokračuje to, dnes je už v Bruseli podpredsedníčka vlády a ministerka hospodárstva Denisa Saková. Dnes sa rokuje v Bruseli už o možnostiach tranzitu cez Ukrajinu azerbajdžanského plynu. To je tá swapová operácia, o ktorej hovoríme. Preto v súlade s včerajším rozhodnutím Výboru pre európske záležitosti, ktorý bol ráno v slovenskom parlamente, som, keďže nám prešli tieto veci okolo tranzitu, povedal, ja nebudem brániť, aby kto chce posielať peniaze, nech posiela. Slovensko sa nezaviazalo k ničomu. Je to hrubé klamstvo, ak niekto takéto niečo šíri.